hľadáme taký menší dom, ale teda so 4 izbami. Nejaký menší pozemok, aby som tam nemala veľa práce. Možno aj garáž by bola fajn, lebo mám auto. Asi by som zostala tu v okolí Malaciek, alebo aj priamo v Malackom. Aký mama má rada štýl? Drevovo, také tehly a také niečo. Do akej ceny hľadáme tento dom? Myslím, že do tých 235 maximálne. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.